Bezpečnostné upozornenie, dávajte menej sody. Pri dnešnej časti vedotéky sa povenujeme pokusom opäť pre tých najmenších a taktiež pre tých, ktorí radi experimentujú doma. Ukážeme si, aké pokusy si vieme vytvoriť len za pomoci octu a sody bikarbóny. Ako inak vieme nafúknuť rukavicu než takto? To si ideme práve teraz ukázať. Na realizáciu tohto jednoduchého domáceho experimentu budete potrebovať sodu bikarbónu, ocot, pohár a rukavicu. Do 1/3 pohára si nalejeme ocot. Sodu bikarbónu nasypeme do rukavice. Posledným krokom je už len umiestnenie rukavice na pohár. A vysypanie našej sody bikarbóny. Na akom princípe funguje takáto nafukujúca rukavica? Ide o typickú acidobazickú reakciu kyseliny a zásady. Ktorú nazývame aj ako neutralizácia. Produktom každej neutralizácie je sol danej kyseliny, v našom prípade octanu sodného, a druhým produktom je voda. Pri tejto reakcii však vzniká aj oxid uhličitý. A práve ten nám nafukuje našu rukavicu. Poďme sa dnes ešte opäť pohrať s lávou. A tentokrát tým, že si vytvoríme lávovú sopku. Budeme na ňu potrebovať jar, ocot, potravinárske farbivo, sodu bikarbónu, buď plastelínu alebo krepový papier, pohárik, odmerku alebo odmerný valec, lyžičky a tyčinku. Sopku si pripravíme tak, že nalejeme 100 ml vody do našej vyhrovanej nádobky. Rozmiešame v nej potravinárske farbivo. Ďalej si na lyžičku nakvapkáme jar. Pridáme sodu bikarbónu, taktiež jednu lyžičku. Zmes rozmiešame. Deti
kartičky si môžu vytvoriť aj kužel sopky, či už z plasteliny alebo krepového papiera. Posledným krokom, aby nám sopka vybuchla, je pridanie octu. Princípom domácej sopky je taktiež neutralizačná reakcia, ako v pokuse s rukavicou. Reakciou sody bikarbony s kyselinou octovou vzniká oxid uhličitý. Oxid uhličitý v spojení so saponátom pekne napení a preto pozorujeme stúpajúcu lávu. Ako vidíte, na pokusy nepotrebujete plne vybavené laboratórium. Kľudne vám stačí vaša kuchynka, soda bikarbóna s octom a chuť experimentovať. Dajte nám vedieť, ako sa tieto pokusy vydarili vám. V ďalšej časti vedoteky sa vidíme v laboratóriu a ukážeme si farebné plamene.